Pozdravujem vás, priatelia. Dnes by som vám chcel ukázať, ako si uchovávam matky v polystrénových plemenáčoch. Minule som ukazoval, ako si to vyrábam. A tu je názorná ukážka, ako také včelstvo vyzerá. Musím ho viacej kontrolovať, aby mali dostatok zásob, hlavne potom január, február. Ale mám nachystané náhradné ramiky so zásobami, čiže len im vymením a všetko ide ďalej. Čiže takto pekne si zimujú. Matka sa použije v prípade strát alebo nejakých iných vecí, ktoré sa môžu udiať počas zimy. Čiže takto. Pozdravujem. Majte sa, držte sa.